mne sa páčil ten úvod, že ty netušíš, o čom to bude, ináč ani ja veľmi zatiaľ. Tak než si to premyslím, tak navrhujem, že... Môžem sa vás prosím vás pekne opýtať, čo ste to robili teraz? Alebo ešte možno, že lepšia otázka by bola, že prečo ste to robili? Si prvý na rane, tak vieš mi povedať, že prečo si robil tie divné veci s tými rukami a nohami a rozopýta sa mi to stalo. Lepiace pásko, pardon. Opakoval. Ja by som chcel povedať, že úplne taká prvá vec a musím povedať, že to nie ste sami. Za chvíľočku vám poviem, že aj mne sa také stane občas. A uvedomil som si to také veľké poznanie, keď som bol raz v triede a suploval som po obede a prišiel za mnou nejaký žiak, že či môžu kresliť farebnými kriedami na tabulu. A ja som, prvá reakcia, ktorá mi tak nejak napadla, bolo, že nie, že prečo. Potom, keď som nad tým rozmýšľal, že aký dôvod mám na to, tak som zistil, že iba som akoby odkopíroval správanie, ktoré som zažil a napokon som sa nejak tak zastavil a v podstate som ako keby povedal, že však dobre, tak nakreslite a vzniklo z toho to krásne dielo. A to, čo mne z tohto príbehu akoby utkvelo v hlave, je, že možno niekedy je fajn sa zastaviť a prehodnotiť veci, ktoré robíme. Či ich robíme preto, že tu nejaký blázon v takomto divnom obleku robil také veci a pridali sa aj ostatní, za čo vám veľmi pekne ďakujem, lebo by som nemal prvé dve minúty, o čom hovoriť. A musíte uznať, že je to krásne dielo. Tak prvé moje veľké poznanie, ktoré som vám chcel povedať dnes, stále sa mi to rozopím, je... Nemusíme robiť všetko to, čo robia druhí ľudia. A možno niekedy môžeme hľadať vlastnú cestu a robiť veci preto, lebo vidíme ich význam a rozumieme tomu, prečo ich robíme. A pri tej príležitosti, keďže si musím premyslieť, o čom budem hovoriť ďalej, tak vás chcem poprosiť, aby ste vystrčili ukazovák a palec takto na mňa. Predpokladám, že ste sa chceli opýtať, že Dávid, prečo to máme robiť? Výborná otázka. Toto je vraj cvičenie na kombináciu hemisfér v hlave, že oni vám budú potom tak dobre spolupracovať, budete schopní vnímať tie veci všetky, o ktorých tu budeme hovoriť. A súčasne mi to dá zase chvíľočku, aby som premyslel ten ďalší krok. Takže pripravme sa a na počítanie veľmi jednoducho prehodíme ukazovák a palec. Čiže to dáme naopak, hej? Čiže skúsme, hop. Ja vás nevidím, takže to je v pohode, aj keď vám to nejde. Tak skúsme. Tak ideme. Ja budem pomaly počítať. Tak ideme. 1, 2, 1, 2, 1. Tam ma chce niekto zastreliť. Ja sa vzdávam. Docvičiť doma, prosím vás, pekne, lebo toto nie je miesto, kde máme takéto... Ja ešte jednu vec som chcel povedať, že ja si na to budem dávať pozor, ale ja keď som dostal tie inštrukcie ku tomu, že čo tu mám vlastne robiť, tak som dostal takú základnú inštrukciu, že vraj, aby som vás neohuroval svojim intelektom, tak som vás chcel ubezpečiť, že toto určite nehrozí. A musím vám k tomu povedať taký krátky svoj životný príbeh, že ja som v podstate, to je úplne čudné, že ja som sa stal učiteľom, lebo ja keď som bol ako keby taký malý, tak keď som začal chodiť do školy, tak u nás doma to nejak veľmi dobre rodine nefungovalo a tým pádom som ako nevenoval veľa času v škole. A dospelo to do toho bodu, že v nejakej tretej triede už som bol taký dosť vyvrhel. Tiež som nie celkom zapadal do toho štandardu tých uniformných žiakov. A v tretej triede teda po nejakom incidente, ktorý sa udial v škole, čo bolo teda naháňačka cez prestávku, aby som sa priznal, tak pani učiteľka mi napísala nejakú poznámku a keďže som ju nedal doma podpísať, lebo proste sa to nedalo dať hádajú sa vám doma rodičia a vy dáte podpísať žiacku, nie? No, takže nedal som, každopádne potom teda pani učiteľka zavolala rodičov do školy a vlastne vysvetlila im, že ich syn je debil a že vlastne z ňou bude murár a takéto. A ja som tak nejak tomu aj veril istý čas a ja som sa teda, musím sa priznať, že ja som vtedy študoval na také trojky a trošku aj horšie občas, ale iba občas. A
A ono to tak išlo až do nejakého 8. ročníku a vtedy som si dal prihlášku na dvojročné učilište a druhá bola na športovú školu, lebo v tom čase som šermoval. A úplne nejakou náhodou to proste vyšlo a dostal som sa na tú športovú. Vtedy bolo málo chalanov, už viem. To bol slabý ročník chlapčenský. Takže som sa dostal na tú športovú školu a tam som postupne vlastne tento istý štandard udržiaval až do 4. triedy a vtedy som si, a vôbec neviem, či... Ja som raz dostal zásah elektrickým prúdom, viete. A ja myslím, že by to mohlo byť akože kvôli tomu, ale v podstate, a to bol fakt, že celý blok, normálne, a ja vám aj poviem, že jak sa to stalo. No sa to stalo tak, že ja som mal akvárium a ja som bol taký, že všetko som si chcel sám urobiť, tak som tam dal takú žiarivku a proste strčil som dva drôty do zasuvky a potom som chcel ako keby tie ďalšie dva drôty priložiť k tej žiarivke. A hej, no a potom celý blok zasol. A ja teda prikladám to rozhodnutie v tej 4. triede na gymnáziu učiť sa, že možno, že takýto nejaký šok z mladosti. Ale každopádne dopadlo to tak, že ten rok som sa naučil, proste som otvoril knihu, to prvýkrát v živote som v 4. triede na gymnáziu. Otvoril som knihy a začal som ich listovať a učil som sa to a naučil som sa to všetko na spameť. A ja som mal ten rok jedinýkrát v živote, že samé jednotky. Ja aj v prvej triede úplne, keď som bol úplne všetci prváci, tak proste tam sme boli dvaja, ktorí mali veľkú dvojku. To som bol ja a ešte jeden taký chlapec. Takže to, aby ste rozumeli tomu, prečo som začal s tým intelektom, ináč strašne rýchlo idú tie hodiny. Ja som to tušil, že to je... Počúvajte, tak musíme pridať trošku. Takže teraz to veľmi preletíme. A poďme ďalej. Cap záhradníkom, to vám asi niečo hovorí. Ja v podstate... Ja neviem, je možné, že proste som túžil mať nejakého učiteľa a tým, že som ho nemal, tak som si akože sám sebe povedal, že to vyskúšam ja. A začal som v škole úplne tak klasicky, tak ako proste viete, že prídete, teraz si sadnete, zapíšete chýbajúcich, potom vyvoláte toho, kto sa neučil. No, lebo to vidím. Ale nie, najprv listujete, viete, tak ten nejak listujete, pozeráte, že a potom ho vyskúšate, potešíte sa, keď sa zadarilo, že ste ho našli, od toho, čo sa neučil. A potom v podstate predniesiete nové učivo, to znamená, že sa postavím pred vás, teraz vám porozprávam, prípadne vám nadiktujem poznámky, to je úplne ideálne, a toto si zapíšte, a to sa naučí na budúce na spameť. A to som takto som učil, ja tie prvé roky, čo som učil, aby som sa vyhodil zo školy teraz, keby som bol ako keby riaditeľ v tom čase, keď som bol učiteľ. A postupne som si uvedomil, že ma to vôbec nebaví a že som úplne niekto iný, než som chcel byť. A začal som tak ako improvizovať. Napríklad vidíte, že tam decka majú zaviazané oči. No to bola normálna matematika, len sme akoby skúšali mať matematiku bez toho, aby sme používali zrak. To je bez hlavy je moja žiačka, to sme natáčali taký film, ekofilm. A toto, neviem, či by som to mal hovoril, je tu niekto z ministerstva školstva? Toto je, prosím vás pekne, to je študent, ktorý bol u mňa na zácviku. Ten hore, ja som ten dole. Tak to bolo na praxi. No a v podstate, čo vám poviem? Nie, ja nie som ako keby nejaký divný, to je... My sme preberali Máriu Tereziu, prosím vás pekne. A mne to prišlo celkom dobrý nápad, že by mohli detsko hovoriť s Máriou Tereziou akože rozhovor. To je také zaujímavé, že si rozvíjajú rôzne... A niekedy viete, ak je to s učiteľmi, že proste nemajú trebárs dostatok času, lebo robia rôzne prípravy, no tak ja som akože urobil takú aktivitu, kde som... Pre mňa podľa mňa úplne najsilnejšia vec, ktorú vieme deťom odovzdať, je dať im nejaký zážitok. A toto vám veľmi rýchlo porozprávam, potom budem veľmi rýchlo utekať ďalej. Bola taká situácia, že som prišiel do triedy. To bolo vtedy, keď bolo ohľadne nejaké BMG Invest a takéto veci, viete čo. A ja som prišiel do triedy, teraz som bol z Londýna, som doniesol, náhodou som bol v Londýne a doniesol som odtiaľ z tej televízie, ktorú nemôžem menovať asi. A doniesol som nejaké hračky, tie som položil v strede triedy, hovorím, decka, počúvajte, tohoto sa chcem zbaviť, boli to všelijaké, im sa to veľmi páčilo. Neviem, či môžem tie hračky menovať, ale ani tie nebudem menovať. A proste som povedal, že tak niečo, akože tak urobme nejakú stávku, že keď vyhráte, tak si to môžete rozobrať a keď prehráte, tak si zoberiem ja to, čo stavíte. Tak oni stavili nejaký aj neviem, jak sa to volá, také malé a počúva sa z toho hudba. Potom, to je ten intelekt, teraz vás ako keby ožarujem. Ale boli tam aj tie notebook a také tie veci divné. A proste, tak sme si podali roku, podpísali sme zmluvu s tými deťmi,
No a potom som zobral nožnice, alebo ja som im povedal, že počúvajte, tak urobme, nie tak rýchlo idú tie myšlienky, že urobme teda tú stavku tak, že keď teraz zoberiem nožnice a ostriham sa, tak som vyhral, a keď nie, tak ste vyhrali vy. Ináč to teraz haslo, to neviem, čo znamená. No a keď sme uzavreli tú stavku, tak som sa ostrihal a detská vypúli oči a hovorím, prehrali ste, teraz som tak zhrnul k sebe všetko. To už trošku aj plakali, to viem, že by sa nehal. Ale potom som im to vrátil a som im povedal, že detská, dnes sme sa naučili, že vždy, keď vám niekto ponúka veľmi ľahkú výhru alebo niečo zadarmo, tak je tam nejaké ale, dajte si na to pozor. A to bol ako keby spôsob BMG Invest. Počúvajte, organizátor nezhasol tento prístroj a chcem to posunúť ďalej, mám už iba 8 minút. Fakt to nefunguje. Ale ešte mám 8 minút a tak niekto kliká. Výborne, ďakujem veľmi pekne. Tak vždy, dohodíme sa tak, že vždy, keď robím takto, tak urobte, že klik a oni potom prekliknú, hej. Aj 1. apríl občas v škole proste máte a boli také situácie, že mne decka nachystali na kľúčku také všelijaké veci a tak a proste tak som im to musel nejako vrátiť, tak a spoznali ma až po hodnej chvíli. A tu sme mali pôrod a tam sme jedli červíky. A pôrod, to vám vysvetlím, prečo pôrod, lebo ja keď som bol 8 minút. Keď som bol prvýkrát pri pôrode, nám sa narodili dve deti, ale lekári nám hovorili, že nebudem mať žiadne deti, takže netreba vždy veriť všetko, čo vám hovoria. Ale každopádne poďme naspäť. Pri tom prvom dieťati, ja keď som bol, nás nikto v škole neučil, že keď sa ako keby narodí to malé von, tak potom ešte akože ide druhá časť toho pôrodu. A ja som musím sa priznať, že ja som bol fakt šokovaný. A som si povedal, že to moji žiaci by nebolo dobré, aby boli šokovaní. Tak sme si urobili také veľké ženské telo z triedy, kde v podstate prebehol celý. Chlapci prechádzali takým tunelom. Ten tunel vidíte? Ja to hovorím úplne vážne. Toto prosím vás pekne. Áno, a v podstate sme prešli celý ten vývin a ako sa vyvinuli, tak potom sa aj narodili a samozrejme, že počas toho vývinu sme tam mali aj takú tú pojazdnú reštauráciu, ktorej sa hovorí placenta, myslím. A predvedli sme si názorne, že keď teda sa už aj narodili, tak potom vlastne aj tú placentu sme vyťahli a myslím, že moji žiaci, teda dúfam, že moji žiaci, keď náhodou budú niekedy pri porode, tak nebudú takí prekvapení ako ja. Tak teraz by sme sa mohli posunúť ďalej. Pred nejakým časom som bol na nejakej inej takomto stretnutí a tam mi kamarát jeden hovorí, že bol tam, videl to, zdalo sa mu to fajn, ale že si stadiaľ nič neodniesol. Ešte nebol ináč klik, ale to nevadí. To znamená, že ja som sa rozhodol, že my to dnes napravíme. Priatelia, aby nikto z vás nepovedal, že ste si odtiaľ to nič neodnesli, že bola síce halus, že aj som sa zasmial, aj som robil také niečo, ale proste nič, neviem, čo som si odtiaľ odnesol. Tak ja som sa rozhodol, že si odtiaľ to odnesete, že sa naučíme bleskovo vybrané slova. Je to veľmi jednoduchá pieseň. Zaspíva sa byť, bystri, byk, bylina a to sa zopakuje trikrát. Vybrané slova omína, bývol, byča, kobila, obyčaj, zase trikrát. Takže, priatelia, sme pripravení? To som rád. Hlavne si to zapamätajte, aby ste si niečo odtiaľ to odnesli. Ináč gitara je trošku rozladená, takže. Byť by, bystrý bík, bylina. Byť by, bystrý bík, bylina. Nepočujem vás. Byť by, bystrý bík, bylina. Vybrané slovo ma omína. A druhá časť. Bývol byča, kobila a obyčaj. Bývol byča, kobila a obyčaj. Bývol byča, kobila a obyčaj. Vybrané slovo mi požičaj. Dobre, boli ste fajn a teraz všetci, prosím vás pekne, pripravme sa. To bol iba nácvik, lebo potom to zhasnem a budeme skúšať. A viete, jak to... Ja budem hľadať. Ty sa moc nesmej, lebo ty budeš prvá a ty budeš nie druhý. Poďme na to, takže... Ale aj tam vzadu, ja vás vidím. Ja dobre viem, že ani ty si sa neučil. Ani ja som sa moc neučil. No dobre, poďme na to. Tak, sme pripravení, poďme na to. Byť by, bystrý bík, bylina. Byť by, bystrý bík, bylina. Byť by, bystrý bík, bylina. Vybrané slovo ma omína. A teraz skúsme pridať viac. Bývol byča, kobila a obyčaj. Bývol byča, kobila a obyčaj.
Bylobiča, kobila a obyčaj, vybrané slova mi požičaj. Takže keď sa vás budú doma rodičia pýtať, že čo ste sa tu dnes dozvedeli a naučili, prosím vás pekne, vybrané slova. A teraz chcel som k tomu povedať, že vlastne toto je podľa mňa úplne super ukážka toho, že akým darom sú tí ľudia okolo nás, ktorí akože nám dajú taký pohľad, ktorý možno, že náma nedojde. Ja som sa cítil úplne, že super, zábava, sráda, všetko. A potom mi vlastne dostanem takto. Tak to som si uvedomil, že to je obrovský dar. A potom, keď mi napadlo, že vlastne to nie je jediný dar, ktorý mám, takže ja som chcel teraz povedať, že nájdete si partnera svojich snov, ale stačí len, keď ako keby si nájdete niekoho vo dvojici, vedľa koho sedíte, pozrite sa na niekoho vedľa seba, očný kontakt, vidíme sa? Super. Teraz prosím vás pekne, ja viem, že to bude znieť divne. Ale asi ste si už zvykli. Ale nebol ešte krík. Nevadí. Každopádne, prosím vás pekne, zatvorte oči teraz. Ale Mucko, však zavri oči. A podajte ruku tomu, na koho ste sa práve pozreli. Ďakujem pekne, ináč už sa môžete pustiť. Ale vidím, že to niektorý urobilo radosť a to je dôležité, to je vynikajúce. Bol klík ináč. Jedna z tých vecí, ktorú som sa naučil, keď som nejaký čas fungoval v nemocnici, bolo, že som si odrazu uvedomil, že kokso, hej, len to, že ráno otvorím oči a pozriem sa a vidím teraz akože aj pekné baby, ale proste vidím krásny svet okolo seba, tak to je úplne úžasný dar, že počujem. A musím povedať, že toto som robil na detskej ortopédii, takú akciu, kde si decka zašermovali a vlastne ten chlapec, čo šermuje nohou, ten ma privítal. Prvý deň, keď som tam prišiel, tak si vypýtal Lego. Ja som tam robil vychovateľa. Ja nevedel som, či si robí srandu zo mňa. On vám postavil z toho Lega obrovský hrad. A to som len chcel, že to je proste moje ďalšie také obrovské poznanie, že ráno stanem, pozriem sa a proste vidím, že ty kokso, že to je úplne úžasné, že to je normálne, že ja sa najem, chutí mi to, hej, vidie to na mne trošku. Tak, a to som chcel ešte, že počúvajte. Mne ostali ešte dve nota bene z rána. Niekto si kúpil jedno nota bene, to prispiejeme organizátorom potom. To je ten, viete, tam vonku. A potom som tu mal tie tri položené a niekto už si zobral vopred, takže len som chcel, že pokojne po skončení kľudne cez tú prestávku vám rád dám tieto, lebo už. A poprosím. Klik. Ďakujem. Dnes ráno ste videli podobného človeka, tento človek bol v Bratislave. Robil som raz taký rozhovor s jedným bezdomovcom, neviem inenku minúta, rozhovor s jedným bezdomovcom a zistil som, že je to úplne úžasný človek. A to, čo som vlastne, viete, to, čo som chcel týmto, a neviem, či to všetci pochopili, ja som ráno bol ten, čo predával to notabene. Za čo ďakujem ináč, niektorí z vás ma pozdravili, to bolo veľmi príjemné, ďakujem veľmi pekne, toho som sa cítil fajn. A dokonca to ja som jedno aj predal. Tak ďalšie moje poznanie je, že proste idem okolo ľudí, pozerám sa na tých ľudí a proste vidím úžasných, to je krásny svet, keď pozeráte na takých, pozriem a vidím proste, a vidím, že čo všetko tam za tým môže byť, že tento človek, ktorého tu vidíte, tak on robil smetiara napríklad, ale robil aj v teatrojke, aj murára, ako mu triedna predpovedala, a robil 20 sekúnd, to nestiháme, musíme ísť ďalej. Ale proste ľudia okolo nás sú obrovský dar. A sú úžasní. A koncom vojny urobili Nemci taký záťah. A zavreli množstvo Židov do takého baráku a mali ich odviesť. A neodviezli ich, pretože v tú noc tam prišiel nejaký arcibiskup a všetkých tých ľudí zachránil. A jedna žena stadial bola vlastne žena, ktorá bola tehotná v tom čase a čakala môjho otca. A to je ešte teda silnejšia vec, je to, že proste vidím, že nie sú len úžasní ľudia,
ale že sú ešte úžasnejšie ako úžasní. A musíme ísť rýchlo ďalej, musíme to stihnúť ešte. Aha, a toto je na onkológii a sme sa hrali na rytierov. A moja otázka je, že ako si predstavujete rytiera? Máte nejakú predstavu, že ako by bol vyzerať v dnešnej dobe rytier? Na konia s bečom. Tam vidím nejakého pána v takom bežovom tričku. Môžete sa prosím postaviť? Áno. Priatelia, pre mňa rytier, akože dnes, keby som hľadal rytiera, tak nájdem takéhoto človeka. Tento pán sa volá Oto Žarnaj. Pre mňa je to jeden obrovský rytier Košíc, pretože sa dokázal postaviť voči situácii, ktorá nebola korektná v škole a zabojovať. Doplatil na to svojim miestom, ale napriek tomu je to pre mňa hrdina a poprosím vás veľký potlesk pre Ota. Viete, už to len rýchlo zhrniem, lebo už som minútu a pol po a neviem, či to je dovolené, ale keď nad tým tak rozmýšľam, ak ja robím veci, ktoré si sám premyslím a nerobím to podľa ostatných, ak robím veci, ktoré nepotrebujem, aby mi niekto hovoril, že čo máš robiť, ak mám obrovské dary a som boháč, viete, tie oči a všetko, a mám okolo seba skvelých, úžasných ľudí a ešte úžasnejších ľudí a rytierov, tak ak má niekto zmeniť svet k lepšiemu, školstvo k lepšiemu, tak potom je len jediná odpoveď, že kto by to mal urobiť. Ak vás môžem poprosiť, tak dnes večer sa skúste na toho človeka pozrieť do zrkadla. A na záver musíme zakončiť takto. Pripravte si ruky a na tri tlesneme. Sme pripravení? Nesmej sa. Toto je vážna vec. Na tri, hej? Takto sa bude tlieskať ťažko. Jeden. Dva. Čo sme sa dohodli, že nebudete robiť všetko to, čo robia ostatní. Ďakujem pekne, majte za krásne stále, že bašte.